Veľmi som sa tešil, pretože niečo takéto som si nevedel ani predstaviť. A tak som sa tešil na to, ako to bude vyzerať a prekročilo to moje očakávania. Začiatok tejto plavby začínal v Taliansku, v mestečku Benátky. Odtiaľ sme postupovali na najjužnejší cíp Talianska. Každé ráno, keď sa zobudíte, ste v inej destinácii. Takže dokážete prebehnúť, by som povedal, pol Stredozemného mora. Ne úplně ten podpatek, ale na té patě jsme teďka právě, takže téměř úplně jih Itálie. Prvú krajinu som nestihol, to Taliansko som nestihol vstať ráno. Sme vystúpili do mesta bohov, čo bolo veľmi zaujímavé. Videli sme kultúru Grécka. Čo sa týka tejto dovolenky, tak mám naozaj asi najlepší pocit na svete. Ja som za týždeň, čo sme vlastne boli tu, prešiel viac destinácií ako za celý môj život. Najviac, čo sa mi páčilo z tejto plavby, tak bolo mesto Izmir, pretože sme mali kontakt človeka, ktorý tam žije. Týmto spôsobom to sme mali ochutnávku tureckej kávy, potom sme išli na trh, kde sme si pozerali, by som povedal, suveníry, textil. A potom v Turecku, čo sme boli v Istanbule, určite sme navštívili ten najväčší bazár na svete, kde si treba zobrať dávku trpezlivosti, aby človek to tam aj zvládol. Tak osobne si myslím, že plavba loďou je veľmi zaujímavá možnosť, čo môže človek získať a užiť si svoj život. Určite doporučujem využiť a získať všetky odmeny, ktoré ZFP nám dáva. Keď si uvedomím, tak ZFP mi dalo obrovskú možnosť, pretože teraz aktuálne, keby som sa tomu nevenoval, tak by som bol niekde na brigáde, by som pracoval niekde v sklade a pripravil by som sa niekde na vysokú školu. A to je to, že ZFP dáva ľuďom obrovské možnosti a myslím, že toto je asi tá najluxusnejšia dovolenka, kde som mohol byť. Taký ten slušný kultúrny zážitok ako divadlo, neskutočne perfektné. A potom tie diskotéky a podiskotékové zabavy
neopísateľné. Girl, I'll cover you when the sky comes crashing in. I'll go the distance, lead the way to your darkest sin.